znova tam. No, kľudne. No, čakaj.5 do tej dediny oné za nami. Sem. To je mesto. Mesto. I dedina. Nemám teraz anielov nad sebou. Nie. Aj to? Tak by si nám neveril. Však tady som na niko nemal. Je tak. Štvorka tu je, Riky. Verám. Celá štvorka? Jop. Ty si ho zobral. What the fuck? Mm-hmm. Má tento rýchlo prstý. Ale piču. Rýchlo prstý? To neviem, to sa treba opiť toho jedného člena. Čo to bolo za pozvuk? Počul si to tiež? Však to nebolo od teba? Čo? Ja som myslel ten padák. What? Nie. Ja som počul zvuk, keď sa padák, vieš, keď dopadneš. What the fuck? Nie, som očul spor také, že ale to bolo asi od Janči. To asi niečo. Čakaj, Gaben trolí trošku asi. Ja som zmetený teraz, máte tam niekoho, či nemáte? Neviem. Nie, asi nie. Asi nie. Jedine, že by bol Gabko vtipkár. Kár je, ale... Pri mne, what the fuck? What? Tak prečo to môže byť? To je bot, nie? Akože tiež ma napadlo, či to nebol nejaký oný bot alebo atak kokot. Chcete ho nič zobrať? Okolo tej, toho skladu nie je nikto? Kde sme boli Jankov spolu? Na streche. Jasné, na streche. Jasné. Tak potom nebolil Gabku. Dobre sme ho čo. To fuck. To nebol ten čo sme ho ne. Stretli... Teraz. Rovnako začupená pičovina. Nie, taký je bohužiaľ viac. Ty si už som sa lakal, že ďalší dobehol. Nelakaj sa. Kto sa laká, Knora? Máš čisté svedomie. Na tvojom mysle ani ja by som nemal. Keby len svedomie, ani trenky. Oh, shit. No presne tak. Celo by to extended. Sú tu 24-ky. Mám. Ďakujem. Tak daj, ne? Chcelo by to extended. AR-ko? Áno, AR-ko. No, máš? Ne? Mil, nemáš?
Ne, jeden som našiel, aj to som on, len kvôli tomu, že S12 som vymienil. S12. Dupíš. Čvorku nechcete? Nie. Nie? Či ja som tuto vyhodil niekde. Light grip ste nevideli? Ne. Vôbec žiadny držák. Lebo niekde som ho vyhodil tuto a neviem teraz, kde som ho vyjebal. Man. Ideme po nich. Poďme po nich. Počkaj, kukot. Len no ja mám broky. Ja aj do piče. Len? Aha. Broky a broky. Ty kukot, jedný do ďalky. No. Hej, boli dokedy som nevyhodil tú štvorku. Pírku, to sa tu ste nevideli? V podstate žiadne vylepšenia. What the fuck, ste taký zbytočný. Aj ne. Z hora nevidím absolútne nič. To pri tebe? Rovno ten barák predo mnou. Sa mi zdalo. Hej, tak sa počul určite. Aha. Dupe tu niekde. Okolo nič nevidím z hora. Niekde v pohľu sa jebe. Začupený. Dvaja. Vracia sa do mesta, je tu. Zrovna to trochu vyššie na to Markov je ten druhý kolega. Relocating. Stále okolo oranžovej marky. No, stade to ich nevidím, skúsim zvyššie. Ešte to je, môže byť zakempený. Tuto som ho videl, vlastne do baráku. V tomto baráku. Toto bolo od inaka ďal. Dobre, ide si. Ty safe? Mhm. Sami na gaťky. Ja vidím práve, že aký si ukázal. Nemáš first aid? Mám 5, tu máš, no. Ale do piče. 4 sú tu. A teraz ma nevie trafiť. Hlavná vec, že mi dá gibolu, keď preskakujem. Presne na mojej mŕtvole traja. To boli dvaja. No to sme kurva ďaleko. Tak som sa posunul aspoň tak, aby ste videli moju mŕtvolu, keď ma budú lootovať a už idú. Už lootuje.
chytal dvakrát, ale... Mora, to furt tam je zóna, chod do piče. Vyjebané mesto. V strede mesta, či v strede zóny to je. Ale chod do piče, vyjebané. Nebo keď víš. Lol. Ja som myslel, že na tvojej značke do piči, ja sa úplne vedľa pozerám. Neviem, ako to. Wow. Okej. Okej. To bolo na reporte. Hej, za to tam aj ja. Na značke snajpera. Je po niekto iný. Pojebali toho, čo si ho vtedy nokol. What, a prečo po mne strieľajú do piče? Lebo čo vidia. Kokot, tam majú celý tým. On sa kokot pozerá úplne von niekde. Jak mám ešte vidieť, keď som skovaný? No, ktorý ešte nie sú zvyknutí s tými voľhetmi, vieš. A tak sa zdovie, jak to má nastavené, vieš, možno ťa vidí, jak Ježiša. No dobre, jebať. Idem pozrieť sa na hlavne. Ale si tu. Dobre, tak ja cígu. Ale si tu. Na vopierku. Oh, nice. Ešte extended a... môžeme ísť bojovať. Oh, what? Dozadu, what? Hej. Okoko, trojková vesta. Dvojková helma tu je tiež. Mám. Mora, kde bol do piči? Jakože ho teraz nevidno. Idem vyššie. Na 170-ke bol jeden, daj pozor. Blíza akože? Viem, čo strieľa snajper nejaký. Jak nás mohol vidieť, mi povedz, ty koko, tuto. Ja teraz vidím. A tento je dosť blízu, tento stĺp MK12-ku. Ale tento, čo po nás strieľa, však kokot, nič tam nemôže nás vidieť. Ja nechápem. Tiež, ne? First date. Mám 3, toľko žiť nebudem asi.
zónu nemáme. Som však... Piči naspäť, to sa mi nepáči. Tam sa, že teraz vyjdu všetci, ak budeme zrovna na otvorenom. V meste stále majú zónu. Môže si tam budú celý deň, ty kokot. Drop hodilo mimo mapu, však pohoda. Budli prekalkulovať, že tu není oné more. Je, piči som, ty. Nikde nikto. Neviem, kade bežia, či pôjdu na tie skaly hore napravo, alebo čo. Ale už by asi mali ísť, chlapci. Bude to štípať. Pri nás. Aj vzadu, no. Áno, áno. Čo rýchlo ho zbíjam do piči. Toho druhého si dal, či? Áno, tam vzadu niekde. Pri sem bedu. Súdam, že ešte nedobiehne do piči. No podľa mňa už budú niekde, ja neviem, tam. Keď tak. Ale to už vypadá na iný tým, tam ich vystriedali. Tu je. Aj druhý tam bol. Hej, na zemi ho neviem trafiť, what the fuck. No, skúsim ísť niekde tu. Už na nich nevidím. Budeš na otvorenom. What? Samozrejme, že tak ho neresuje. Až teraz začal. Ešte nezačal, alebo sú traje. Samozrejme, neviem dokončiť. Granát Koko není. Zvolne skapal. Aj do piče. Na šišku. Sú tam traje rozdielne. Piče. To možno je 4, alebo... No neviem. Traje určite. Lebo jeden píkol veľmi ďaleko. Piatá zóna a on si tam ono v pohode ešte šaškuje. Jebane lightning resisty. Nemáš ho na blízko? Hej. Pri tebe. What?
Napravo, napravo, napravo! To je ten posledný robot. A to je posledný. Oha, slepý kokot. Až toho nechytil ten oheň, však prebehol cez neho do piči. Chytil, však horel. Hej? Áno. Však za to som sa oné išiel rehotať do piči, že jaký oný random oný zápalný do piči a týpek ešte cez mňa prebehne. Ono vykalkulované, jaký random, what the fuck? Dobre, 20 hit pointov, ty kokos, 0 kilov s brokovnicou. Okej. A to som videl dvoch. Viem, tých tam dobre vyžral do piči. Čo tam ano, strieľa z rozhodu. Čiže bol počuť týklad kapie zo ďalší týklad. Akože, hen to som ako nepochopil, kokot, že však to s tým UMPčkom, jak ho dal, aj keď mal Tomič, kokot, jak to, aj som to nepočul na ne takú vzdialenosť. No, len proste zomrel. 125 metrov, to je len počuť. To fakt. To je dosť málo. Do piči on, prečo s tým Richie hráva ešte aj so šeskovým scopom. No, pokazená. Nemám oný, ten, čo on Tomič. Kompenzátor používa. To by asi kopalo, môžeme vyskúšať. Piči si predstav, si sem tým povede, odkiaľ po mne strieľal VSS-ko má kokot, alebo čo? Hej, a kombinácia, umpa na ďalku, VSS-ko na blízko. Asi taký šialený, neni. Aha, aha. Hej, lebo ne...